Ja som s tým tam takisto OK, v podstate ja som to mal rýchlo uzavreté, aj keď som komentoval ten zápas. To hľadisko si povedal, samozrejme Poupova hrúbka, potom hasil, čiže jasný kartový zákrok a už ideš posudzovať len to, či to bolo doxo, to znamená zmárenie jasnej golovej príležitosti alebo nie, kde sme si už počas sezóny rozprávali o tých jednotlivých faktoroch, ktoré sa tam posudzujú. Jeden z faktorov je, či má ten hráč loptu pod kontrolou, respektíve aká je pravdepodobnosť, že tú loptu pod kontrolou dostane. A už aj pri tom B, keďže Gyökeres tú loptu pod kontrolou nemal, bola veľmi nízka pravdepodobnosť, pretože tam nedaleko bol Malik Čiau, ktorý bol relatívne blízko k tej lopte a podľa môjho názoru by sa 99,9% k tej lopte dostal skôr, jedine, že by sa pošmykol ako Nick Pope, čo samozrejme vylúčiť nemôžeš, ale s takou interpretáciou tej situácie VAR nepracuje, hej, že mohol by sa pošmyknúť. To znamená, že nedostal by tú loptu pod kontrolu Viktor Gyökeres a ďalšia vec je, že aj to, kde sa uberá tá hra a tá lopta išla viac smerom von, to znamená od pokutového územia a nie smerom k 16. Hej. Tam by sa to mohlo meniť, pretože tá situácia by vyzerala trošku inak. To znamená, že ak si zoberieš do úvahy tieto dva faktory, tak v podstate ti zostáva už iba jediné, že zostaneš pri žltej karte. A to, čo mnohí polemizujú o tom, že ale Nick Pope predsa nebol v bráne, to znamená, že keď je denying goal scoring opportunity, hej, zabránenie tej zrejmej gólovej príležitosti, tak je to väčšinou v prípade, kde fauluje posledný obranca a ty máš pred sebou golmana. No teraz, keď si to otočíš, tak golman tam síce nebol, ale bol tam blízko Malik Čiau, pozícii posledného, hej, a Nick Pope bol v tomto prípade, keď to pritiahneme za vlasy, že posledný v poli. Ale tak či tak ten jeden muž za ním ešte bol a Čiau by sa pravdepodobne dostal k lopte skôr, čiže tuto to bolo podľa mňa posúdené absolútne správne a tieto argumenty by som predložil na stôl aj pred Artetom. A pritom zachytil som vyjadrenie aj viacerých bývalých hráčov. Mal som pustený nie live komentár, ale aj keď komentujem zápas, tak potom cez polčas a po zápase si niečo prejdem, čo je na BBC, čo je na Sky, že či náhodou ja nehovorím nejaké bláboli, ako vnímam systémovo ten štýl hry a podobné veci. Čo ma teší, že väčšinou nie som mimo, tak aj Gary Neville okamžite povedal, že preňho je to žltá karta, to nie vždy s ním súhlasím, čiže aj taký hrácky pohľad na tú situáciu trochu odlišný od Artetov. Za mňa, no však nemusíme do toho krútiť, jasné, Poupová chyba. Ale tak poďme teda na obrovský šláger, ktorý si komentoval priamo s Mírom Bosakom z Etihadu. A musím sa priznať, že pobavili ma veľmi tie memečka, že aká sebareflexia u Mikela Artetu, že pýtal si červenú kartu pre Gabriela,